Moment, na ktorý ste všetci čakali. Emirátska kolekcia v magnetickej krabičke. To je krása. Toto je revolúcia vo vôňa. Emire a Zafir. Emire v sebe ukrýva kašmírové drevo. Toto je to, čo sa udialo presne, keď toto bola finálna verzia. Kašmírové drevo a to je ten bergamot a céder, ambra, to čierne korenie. Ale úplne na záver je ten grapefruit. To je vôňa jedného sebavedomého človeka, ktorý presne vie, kam patrí a ide si ako tá karavána a tí havkovia tam len tak brešú. Toto je presne Zafire. Biele pyžmo. Biele pyžmo. Proskyňa, liči, marhula, ružové korenie spolu s ružami. Toto je vôňa sexy. Toto je vôňa sebavedomia. Toto je vôňa na dobrý a nádherný deň. Magnetická vôňa, ktorá pritiahne pozornosť všetkých naokolo. Toto sú dva svety. Toto je vstup do emirátskych vôní. Ak si ešte nikdy nič odo mňa nemala, toto je tvoja vstupenka, ako to môžeš vyskúšať, pretože už zajtra máš už pripomienku na Deň deťáčikov o 18:00. Spúšťame oficiálny predaj, ale keďže situácia je, aká je, máme len obmedzené množstvo, je len jedna jediná zásielka a tento vstup do sveta Emirátov je za výnimočnú špeciálnu cenu na markizamodaitaliana.sk.